Oslavy SNP sú v našom regióne tradičným ľudovým sviatkom. V Rástočne sa toto výročie oslavuje behom ulicami obce. Tento rok to bol už 20. ročník podujatia, ktoré má stabilné miesto v bežeckom kalendári. Je 20. ročník Slovenského národného povstania, má to svoju históriu, i keď bolo to prerušené určité obdobie, nemôžeme povedať, že je to 20 rokov dozadu, je to viacej ako 20 rokov, čo sa začalo s behom. No a potom je 68. výročie Slovenského národného povstania a ja som toho názoru, že treba spomínať na tých ľudí, ktorí padli v Slovenskom národnom povstaní a treba si ich úctiť. A toto je jeden z tých spôsobov, aj športovým zápolením a kultúrou sa dá na nich spomínať. Oslavy sa začali už predpoludním netradične, ale atraktívne jazdeckými pretekmi, kde sa predstavili koníky zo širokého okolia. Sú to koniarske hry jazdeckého klubu Navaho, kde súťažili jazdci z okolia, na svojich koníkoch sú to amatérske koniarske hry a spojili sme dohromady aj anglické disciplíny, ako je parkour, westernové disciplíny, barrel race a trail, s tým teda, že sme zaradili ešte dve veselé také ako hry, súťažné opity jazdec a na krm svojho konia. Vlastne sa hlavne hodnotilo, že to súhra s koňom na taký dokonalý pohyb a na presnosť. Musel jazdec otvoriť bránku s tým, že sa jej nemal pustiť, prejsť cez tú bránku, uzatvoriť, potom vôjsť do nejakých, do štvorca, kde teda 360 obrat, tým pádom zase naklusať, nacvalať, cez mostík, odvaha konia a tak ďalej. Popoludní sa športový areál zaplnil bežcami rôzneho veku. Od 100 metrov pre najmenších na trávniku futbalového ihriska T je Hajskala Rástočno po hlavný 6-kilometrový beh pre najzdatnejších atlétov ulicami obce. Ako pribúdali rôčky, pribúdali prebehnuté metre. Ja už som tu raz bola a skončila som na treťom. Takže tento rok je to výborné. Tak teším sa. Ja chodím aj na akvatlony a zostajakým väčšinou. Ja trénujem v Prievidzi, trénujem a Ondrej Hanzlík a trénujem aj s ďalšími dvoma dievčatami. Zaujímavosťou podujatia je Rástočianska míľa len pre miestnych obyvateľov. Vek nerozhoduje, treba mať odvahu a tenisky. Mnohí bežia tento beh každoročne, pre ďalších je to akýsi test výkonnosti. Ženskou víťazkou sa stala futbalistka Katka Pračková, mužským rekreačný bežec Miroslav Ťapušík. Ako sa vám bežalo? Celkom dobre, len bolo dosť teplo. No, chodím 4 roky alebo 5 rok som bol, tak taká tradícia už. Dnes to bolo víťazstvo, ako to bolo po minulé roky? Bolo to tesne za bedňou alebo nejak druhé, tretie. Na štartovnej listine najdlhšieho behu bolo 42 mužov a 9 žien. Nechýbala opäť mladá, nádejná 13-ročná Laura Balážová, ale aj 77-ročný Ferko Číš s o rok mladším Ferkom Hradňanským. Po štarte vyrazili dopredu favoriti Dávidík, Roman, Arbet a Feďák. Skupinka sa držala spolu len prvé kolo. Marián Dávidík potvrdil dobrú formu a s náskokom zvíťazil. Najlepšou ženou bola Martina Merková zo Skalice, stále držiteľka traťového rekordu. Rástočno zapasovalo do jej prípravy na augustové majstrovstvá Slovenska v behu do vrchu. Behala som tu nejakých 5-6 ročníkov, možno viac, takže mám skúsenosti s týmto behom. Čo sa týka víťazstie, tak dnes to dopadlo dobre, vyhrala som, ale čo si tu cením viac, tak je traťový rekord, ktorý tu držím, myslím, spred 2 rokov, takže to je cenejšie. Tunajší kraj vám svedčí, pred 2 týždňami víťazstvo na Vtáčniku, dneska v Rástočne. Áno, dnes sa mi bežalo výborne, počasie nám prialo, tráť veľmi pekná, konkurencia bola tiež akurátna, čiže sme bežali také vhodné tempo a bolo to pekné, príjemné prebehnutie. Skúsený bežec, špecialista na orientačný beh, v ktorom získal ocenenia na svetových podujatiach, berie behy už len ako zábavu, ale behá mu to stále výborne. Takže ja už som pracujúci človek, ja už nie som profesionál ani nič. Mám 25 dní dovolenky ako každý pracujúci človek. Už si vyberám, kam pôjdem na dovolenku a bohužiaľ na tie majstrovstvá sveta nejdem, lebo už nemám dovolenku, respektíve chcem ju využiť inak s ľuďmi, ktorých mám rád a s ktorými mi je príjemne. Športová časť oslav bola zaujímavá. Spolu takmer 150 bežcov v príjemnom letnom počasí oslávilo dôstojne 20. ročník behu SNP a určite sa tešia na otvorenie druhej 20-ky o rok. Po malej prestávke vyhodnotení toho behu nasleduje tá kultúrna časť. No a samozrejme, že medzi tým, keď sa trošku zotmie, alebo dá sa povedať, že o 20. hodine zapalíme slávnostne vatru. Tí naši hasiči sa dneska snažili, má úctihodnú výšku a dúfam, že bude aj dobre horeť.